Kým hamran politikárči, migranti sa potulujú po Slovensku. Situácia s migrantmi na Slovensku nie je vôbec pod kontrolou. Každý deň dostávam fotografie migrantov potulujúcich sa po regiónoch. O kritickej situácii hovoria ľudia v nových zámkoch, ale aj vo Veľkom Krtíši a ďalších mestách. Migranti prespávajú pod oknami panelákov, nechávajú za sebou haldy odpadu a potrebu vykonávajú v okolí obydlí. Ľudia majú oprávnený strach a plne rozumiem ich obavám. Na problém upozorňuje už aj Únia miesta obcí Slovenska, ktorá ministerstvo vnútra Slovenskej republiky vyzýva na urýchlené riešenie. Očakával by som, že policajný prezident Hamran zvolá tlačovú besedu, kde bude verejnosť okamžite informovať o prijatých opatreniach. Svoje politické tlačovky k čurilovcom by mal nahradiť poctivou robotou, kedy verejnosti predstaví sériu opatrení smerujúcich k upokojeniu situácie. Tak ako problém s migrantmi nezvládal za Mikulca, nezvládajú ani za Ódora. Už dávno sa táto atrapa policajného prezidenta mala zbaliť a svoje miesto prenechať profesionálovi, ktorému uniforma nesmrdí.